V obci ich bolo 100 a tvorili pravouhlu alej. Zakladateľ tej zborovskej, František I. Rákoci, bol na svoje lipy, trojkrížence lipy, malolistej, veľkolistej a striebornej veľmi hrdý. Na ich existenciu upozorňoval aj doplnkom k podpisu. Ste dané v zborové podstoly, pán Ježiš, tak aj poeticky sa snažil vyjadriť nejakú tú svoju prináležitosť tomuto kraju. Ale vážne poškodili po prvej svetovej vojne, ďalej ju už neobnovovali a posledné stromy vyrúbali v 70. rokoch minulého storočia. Dosť ohrozovalo ľudí. Už boli staré, ako na repa dali a potom tam jedna lipa padla na dom jednému, no a potom to už dali porezať. Mladí aktivisti sa rozhodli pôvodný strom zborovať do obce vrátiť. Dva roky len hľadali informácie a nakoniec sa im podarilo vypátrať, že 6 zaštepených stromčekov s pôvodným vrúbľom Rákocieho lipy v 70. rokoch miestny lesník daroval arboretu vo Zvolene a tak endemit zachránil. Zo Zvolena späť do Zborova v lani putovalo 25 štepov. 10 sa v obci na náhradných podpníkoch uchytilo. Strom ako taký má zmysel, ako odkaz do budúcna, ktorý hovorí, že ako sme tu žili, tak strom môže byť presne takúto kronikou. No určite je to hrdosť a prestíž, že vyskytuje sa to len u nás. Okolo potoka ich už vysadili 9. Chcú však dosiahnuť pôvodné číslo 100, aspoň šťastie ale oživiť. Štepy si už vypestujú sami a do takejto výšky dorastú za 80 rokov. Možno za môjho života to ešte bude, už to bude nejak sa to črtať, keď budem dlho žiť, samozrejme. V obci je ešte jedna 200-ročná lipa, údajne tá pravá Rákociho. Zachránil ju tunajší záhradník, ktorý pracoval pre šľachticov. Jej pravosť už overujú odborníci. Diana Murdziková, RTVS.